Parla. Ciao a tutti. Super, Olice, super. Olice, super. On totiž v Hožicách vyhral 500, Karvinej vyhral 500 a viacerí tí, čo ste tu, tak si môžete pamätať, že vyhral Piešťanov. Okrem toho, že tam mal veľmi pekných sleční, ktoré sa mu tam páči, preto si odskočil aj do Piešťanov. Včera, ale Prevčera. No, pekný okruh, malý a dobrý. A Peter super organizácia, ďakujem. Asfalt? Asfalt dobre, io sempre il coleno. Ukáž, nemáš sedrané koleno? Nemá. No dobre, asfalt dobre. Perfektné, sami. Mám rád. Asfalt bol doteraz najlepší počas všetkých 13 ročníkov, že tu je nový asfalt paráda. A dobrý grip, paráda. Tak to bol prekrásny úvod k pretekom Ducati Slovakia Cup, o ktorý sa postarali dve motocyklové legendy Dario Marchetti a Peter Baláš. Ducati Slovakia Cup patrí už mnoho rokov našim pretekárskym podujatiam a veľa si o ňom povieme aj v nasledujúcich minútach, popričom budeme sledovať to, ako sa bude dariť jednotlivým pretekárom. Jazdcov už máme späť zo zahrievacieho kola. Zo 47 na štarte môžete vidieť aj Davida Hanzelíka, výborného jazdca na prírodných okruhoch, ktorý tentoraz teda si vyskúšal premiérovo aj Ducati Slovakia Cup, seriál, ktorý sa jazdí na hodnotenie pravidelnosti a je to dané tým, že na štarte môžu byť jazdci s mnohými typmi motocyklov, môžu tam byť hypermotardy, môžu tam byť veteráni, môžu tam byť superbajky, superšportové stroje, street fightery a tak ďalej. Predovšetkým je dôležité, aby na tých motocykloch bol výrobca, značka výrobcu tejto bolonskej značky Ducati. No a v tomto prípade teda už sledujeme samotné preteky, prvé kolo. Na prvom mieste je Milan Maďar, ale v tejto chvíli sa pred neho dostal, myslím, David Hanzelík. Milan Maďar je mimochodom šéfom spoločnosti Ducati Slovakia a je to veľký podporovateľ nielen tohto seriálu, ale vôbec celkovo cestného motocyklového športu na Slovensku. Takže Hanzelík prvý po prvom kole, druhý je tam Milan Maďar, na treťom mieste Marek Vývoch, hlavnejší celkový víťaz seriálu Ducati Slovakia Cup a potom ďalší jazdci. Treba ešte dodať, teda, že tento seriál pred mnohými rokmi založil Ľuboš Greč, vtedajší majiteľ spoločnosti Ducati Slovakia, ktorý miloval motocyklový šport, takisto aj sám jazdil v rámci Ducati Slovakia Cupu a vymyslel ho preto, aby svojim zákazníkom, ktorí kupovali od neho motocykl Ducati, ponúkol ešte niečo navyše a to bolo práve jazdenie na pretekárskych okruhoch. V súčasnosti už Ducati Slovakia Cup je zabehnutým seriálom, jazdí sa na automotodromoch, na letiskách, takisto aj tu v Holíči. No a tým, že sa ide na pravidelnosť, tak pretekári majú veľkú šancu bojovať o víťazstvo aj napriek tomu, že by mohli byť v sérii nakoniec poslední. Takže toľko niečo k tým pravidlám a k tomu, ako tento seriál vznikol. Mimochodom, pán Ľuboš Greč už 5 rokov žiaľ nie je medzi nami, ale tento seriál Ducati Slovakia Cup je krásnou a dôstojnou spomienkou na tohto jedinečného muža, ktorý miloval motorky a veľmi pomáhal cestným pretekom motocyklov na Slovensku. Poďme sa teda pozrieť späť na trať, ako to tam vyzerá. Medzi najrýchlejšie jazdcov pochopiteľne tu vždy patrí práve aj Milan Maďar, spomenutý šéf firmy Ducati Slovakia, no ale pozrite sa na Davida Hanzelíka, jeho typické číslo 47 a David si to užíva, má na svojom konte už mnoho celkových prvenstiev v medzinárodných českých majstrovstvách na prírodných okruhoch, stále patrí medzi našich najúspešnejších a najlepších jazdcov práve na prírodných tratiach a dokazuje nám to, ako je to vidieť aj tu na pretekoch v Holíči. So štartovým číslom 33 máme na pretekárskej trati aj Jaromíra Bednáža z Českej republiky a tu je opäť tá vedúca dvojica. Poďme sa skúsiť pozrieť, ako to vyzerá za nimi. Je tam Marek Vývoch, už som vravel, hlavnejší celkový víťaz a takisto už celkový víťazstvo má na svojom konte aj zo 111, tesne za ním jazdiaci Lubomír Deckár, ten jazdí na motocyklu Ducati Hypermotard. Na Deckára sme videli Holíči aj v kategórii Babeta Cup. To je vlastne
seriál, ktorý pre zmenu založil zase on pred niekoľkými rokmi. To je Hanzalík 47, za ním s 95-kou, ktorý možno tak menej vidieť, je práve Milan Maďar. A tu stále v tesnom súboji Marek Výboh a Ľubomír Deckár. Tesne za ním potom z 999 je Roman Krajčo. Ďalšieho kola Krajčo, no a to je celá taká skupinka, ale už tesne za nimi vedúca dvojica, teda Hanzalík s Maďarom. 45 má na svojom motocykli Jozef Kabát, ten ide teraz 95-ku, 45 má na svojom motocykli Jozef Kabát, ten ide na motocykli Ducati Monster. Hanzalík ide do cieľa ďalšieho kola, stále na prvom mieste, ale pripomínam to znova a znova, ideme na pravidelnosť, takže chceli to nakoniec môže dopadnúť celkom inak. Na trati z 82 aj rakúsky pretekár Andreas Gessler, pravidelný účastník našich podujatí, ktorý jazdí ale aj veteránske kategórie. No pozrite sa, jeden z jazdcov tam signalizoval, že je problém na trati, bol tam zhodený ten mech s tou slamou, ale už je to všetko v poriadku aj vďaka pozornému divákovi. Hanzalík si buduje nástup na prvom mieste, Milan Maďar je stále druhý, tretí Výboh na potom ešte tam bude Deckár, ktorý sa na marku dostane pred Jozefa Kabáta, ktorý má stratu celé kola 82. Gessler. Vlastne 4 jazdy Deckára na tom hypermotarde a pekný súboj tam predvádzali Gessler a Roman Krajčo, a myslím, že Roman Krajčo tam má kolo dobrú, no a tu mal trošičku problém. Spomínaný Ľubo Deckár, ale zvládol to, možno trošičku niečo stratil, takže asi bude len dúfať, aby sa toto kolo, v ktorom spravil chybu, nerátalo do tých meraných kvôl na jazdu pravidelnosti. 75 na trati Robert Vodič, ten ide na motocykli Ducati 851, teda na motocykli, s ktorým Ducati v roku 1988 vstúpila do prvého ročníka majstrovstiev sveta superbajkov. 96 má na svoje Ducati 888 ďalší výborný pretekár Štefan Kováčik, ktorý sa po mnohých rokoch vrátil na pretekárske okruhy a vidieť, že si to maximum užíva. Cieľ ďalšieho kola už sme pochopiteľne v druhej polovici týchto pretekov, vidím tam Tesla 82, to je spomínaný rakúsky pretekár, ale problém má Jaromír Bednář z Českej republiky, to je to štartové číslo 33. Ďalšia skupinka, pekná skupinka bojujúca o umiestnenia, tam je na čele ISO 115 Peter Kolibár, trenčanský pretekár. Tu máme za ním 75, no a z 80 je tam na trati aj Milan Raždík, rovnako úspešný jazdec kategórie Ducati Slovakia, ktorý už má na svojom trate víťazstva na pravidelnosti. Kolibár, 75 bohužiaľ 80 to je Milan Raždík. 210 na trate je Marcel Daniš. 69 má Václav Bajgard, ďalší z tých úspešných pravidelných účastníkov. 56 Kováčik a za ním so štartným číslom 37 Robert Konečný, ako aj Deckár. On ide tiež na Ducati Hypermotard. No a Jaromír Bednář už schádza do Markovska pretekárskej stroje so svojou ruchanou Ducatkou. Jozef Kabát 45, Štefan Kováčik za ním a tesne za Kováčikom je druhý najrýchlejší muž týchto pretekov Milan Maďar. 199 Roman Krajčo, ten patrí do najúspešnejších ročných účastníkov Ducati Slovakia. A Peter Baláš v tomto momente odmával najrýchlejšieho muža, nemôžem povedať víťaza, ale najrýchlejšieho muža týchto pretekov, ktorým je David Hanzalík. Petr Baláš použil šachovnicu. No a v tomto momente už ďalší jazdec v poradí, menovite Milana Maďara a Marka Výboha Mavou Dario Marchetti. Hlavný host dnešného olympijského podujatia. A
a ďalší pretekajú do cieľa. To my budeme už zvedaví aj na to, ako to dopadne v rámci hodnotenia pravidelnosti. V cieli už aj Jozef Kabát, takisto Andreas Gessler. Dario Marchetti je u šachovnicového praporu, sluší mu to a určite rád spomína. Tomáš Olivára, takže tam to povedzme body, že za ním a Raždík tretí z tejto skupinky. No a teraz budeme zvedaví, ako to dopadlo. Marek Výboch nakoniec zvíťazil v hodnotenia pravidelnosti, Vlaňaši víťaz, druhý David Hanzalík, takže bude to na pódium, tretí Peter Gazdík, ktorý je na čele priebežného hodnotenia Ducati Slovakia Cupu a je na najlepšej ceste vybojovať celkové prvenstvo.